Vítajte diváci u nového videjka. Toto videjko je zo série Mišomašový vlog, kde bude viacej prác pokope. Nie je len jedna, ako to bolo doteraz. Mimochodom, zmenila sa mi životná situácia, odsťahoval som sa a prišla mi do života práca. Len tak na okraji. Čo? V dnešnom videjku uvidíte. V dnešnom videjku uvidíte sadenie stromčekov, položenie geotextílie a kôry, potom pokladka zaujímavej dlažby, ktorá je imitáciou dreva, príprava a sadenie trávnika a posledné kompletizovanie včelieho úla. Tak sa poďme na to pozrieť. Tento Mišomašový vlog sa nám trocha zamotáva. Namiesto plánovaných vecí sadím úplne iné včely a teraz sadím stromky. Keď bude možnosť, ukážem vám aj celý postup. Ale skratke je takto. Vykopal som si miesto, hodil na spodok rašelinu, dal stromček podľa predstav, obsypal rašelinou, vylial vodou a obložil hlinou. Zadúpať, nech sa to nehybe, nech to drží na mieste. A nejak takto celý breh s kolegami. Ak chceme mať čo najmenej starostí s údržbou záhrady, tak ďalším krokom je umiestnenie geotextílie pod stromčeky. Ak by nám hodou aj v budúcnosti nejaká tá tráva tam vznikla alebo plevel, tak je o mnoho jednoduchšie ho vytiahnuť z kôry ako zo samotnej zeme. Takže krokom jedna je narezať na potrebnú dĺžku. Ak by trocha pretrčalo, tak zahnúť dovnútra, klincami poprichytávať. Kde sú stromčeky, tak tam narezať do kríža. Alebo keď je užší, tak stačí jeden pruh, jeden pás. A potom už len vysypať kôru, cca 10 až 15 cm hrúbka. Vítajte späť, milí diváci. Pre vás je to síce len strih, ale pre mňa je to pár týždňov. Za chvíľku sa pojem nájsť. A ešte predtým vám ukážem, na čom teraz pracujem. Pokladám túto dlažbu. Je to síce iba betón, ale vypadá to celkom realisticky. Sú celkom zaujímavé, že nie sú úplne rovnaké. Sú troška aj rozdielne ich hrúbky a dĺžky, pár milimetrov je tam rozdiel. Asi vypadajú trocha špinavo, ale to dážď umie. Takže nejaký ten postup je následovný. Pripravíme si pôdu do výšky podľa lanka alebo tak. Buď to dáme do roviny alebo do spádu, ktorý chceme. A odčítame od vrchu približne 10 cm. Keď máme hlinu vybratú, odpočítame od vrchu hrúbku betónu a podľa toho dáme do tejto výšky štrk a dáme to do požadovaného spádu. A potom už len pokladáme samotné dosky. A keďže sú rôzne, tak buď treba niekde podsypať, ubrať, aby boli tak, ako sa vám bude páčiť. Samozrejme sa dajú rezať, takže podľa toho, ako potrebujete uhly, si tieto betónové dlaždice narežete. Keď sa pozriete, tak dlažba, každý kúsok je originál, troška hrubší, troška dlhší, širší a dlažbu ukladáme tesne na seba, nech sú minimálne medzery. Tak, keď je to približne zarovnané, keďže je vlnitá, není rovná, tak odhadom si pozrieme, že či aj sklon nám stále sedí
tým smerom, ktorým chceme. A takto pokračujeme až do konca. Podaral som si týchto troch kociek vyrezať Včko, aby som mohol vložiť celú túto betónovú dosku. A potom ešte vlastne vyhlbiť, tu vidíte názorne. Utlačím to ešte, ako poskáčem potom nohami. A na to dám štrk a pokraje fólia, geotextilná fólia, aby neprerastala tráva. Na to sa dá kôra. Aj tu na druhej strany to upravíme. A potom až bude teda hotovo. Tak tu vidíte, ako je položená geotextília, aby bola čo najbližšie hrane, ale neprevisovala dovonku. Ak by náhodou previsovala, tak otočí dovnútra a pekne to spadne dole. Teraz už len položím kôru. O to je výsledok. Čo poviete na to? Mne sa to veľmi páči. Keď mám rád samozrejme drevo a prírodu, ale pre niekoho, kto sa nechce o to starať, je to parádna voľba. Ku baráku. Aj padá to krásne. Ja sa teraz ešte pustím do kosenia a bude ďalší strih a ďalšia časť videjka. V tejto časti videjka sa venujeme príprave a sadeniu trávnika. Ako prvé nám to prebehol stroj, aby nám rozbil rôzne hrudky a aspoň strojovo zarovnal, čo to ide trávnik. Potom sme použili túto kovadlinu, aby sme už úplne dorovnali na finále budúci trávniček. Teraz použijeme tieto hrable, ktoré sú špeciálne určené na to, aby sme vybrali rôzne kamienky a ešte nejaké zostatkové hrudy z budúcej trávy. A po tomto už nasleduje samotné sadenie trávy. Ak je malý pozemok, stačí nám to ručne nahádzať trávu na trávnik. Ak si neveríte, alebo je pozemok veľký, dá sa kúpiť prípravok, ktorý rovnomerne rozostrie trávu po zemi. A posledným krokom je, že to prebehneme valcom, nech zatlačíme trávu do zeme. A potom už len poliať na husto trávnik. My sme tu nainštalovali aj závlahový systém. Tu na vidíte vedúceho, ako nastavuje už v finále sklonu striekania vody, kde má teda na trávnik pršať. Výhoda je, že má možnosti viac vetiev, takže si môžete nastaviť v tmavšej časti pozemku, kde menej svieti, menej, aby vám voda striekala, ako tam, kde slnko praží celý deň. Počítač to za vás všetko riadi, takže vy sa o to nemusíte starať. Inak závlaha sa zakopáva cca do hĺbky 30-40 cm. Kúpil sa spodok, opravil sa trocha vrch. Hej. Na to sa dá plast, aby včielky vychádzali iba správnym smerom. Potom, čo sme si cirkulárkou robili šírku, dĺžky a nabili plast, tak vlastne máme hotový, čo to je, úl? Úl, hej, včeli, úl. Pekne sedí. Zatomovanie plátikov.